Číslo 10, Derek Dmowski. Číslo 16, Roman Kukube. Číslo 27, Radovan Bunda. Číslo 31, Henry Kiriaho. Číslo 39, Liam Pekararo. Číslo 43, Patrik Majer. Číslo 44, Jan Petriska. Číslo 49, Samuel Takáč. Číslo 52, Sina Akolaci. Číslo 61, Oliver Fatu. Číslo 65, náš nový kapitán Tomáš Marcinko. Číslo 69, Samuel Solenský. Číslo 73, Robert Varga. Číslo 74, Boris Bricko. Číslo 80, Tomáš Královič. Číslo 83, Martin Bakoš. Číslo 92, Turner Elsen. Číslo 95, Jonáš Peterek. A číslo 96, Patrik Andrisík. Hlavným trénerom pre sezónu 2025-26 je pán Brett Tepper. Jeho asistentmi sú páni Tomáš Surový a Michal